Dolomity. Pohorie majestátnych skalných veží a štítov, zasnežených údolí a rozprávkových zimných scenérií. Tíčia sa nad dedinkami a mestečkami v talianskych regiónoch Južné Tyrolsko, Trentino a Benátsko. Obklopujú aj Cortinu d'Ampezzo. Mestečko svojho času známe len ako luxusné zimné stredisko pre európsku aristokraciu. Od januára 1956 sa však doň budú po 2 týždne denne hrnúť aj tisícky celkom obyčajných návštevníkov z celého sveta. Do mestečka totiž mierí olympijská pochodeň. 26. január 1956. Stadio Olimpico del Ghiaccio. Na plochu, na ktorej budú onedlho krúžiť piruety krasokorčuliari a naháňať puk hokejisti, prichádzajú olympijské výpravy 32 krajín. ...822 športovcov si brúsi zuby na medaily, ktoré sa rozdajú v 24 disciplínach 8 športových odvetví. Najpočetnejšiu, 67 členú delegáciu, posielajú Spojené štáty. Domáce Taliansko postaví do bojov 65 reprezentantov. Sovietskí športovci sa na zimných hrách predstavujú po prvý raz v histórii. ...41 československých olympionikov bude súťažiť v 7 športových odvetviach. Chýbajú len bobisti. Vo výprave sú aj 3 Slováci. Krasokorčuliar Karol Divín, hokejový brankár Ján Jendek a zjazdár Vladimír Krajňák. Naša výprava je zásluhou hokejistov početnejšia ako napríklad Fínska či Francúzska, v ktorých prevládajú lyžiari. Na štadión prichádza posledný bežec s olympijskou pochodňou, rýchlokorčuliar Guido Carolli. Ten zakopne o kábel natiahnutý na ľadovej ploche a spadne. Tento moment nezachytí žiadna kamera. Našťastie Carolli uchráni pochodeň nepoškodenú a úspešne zapáli olympijský oheň. Neskôr sa mu za jeho ducha prítomnosť osobne poďakuje taliansky prezident Giovanni Gronchi, ktorý hry slávnostne otvoril. Olympijský sľub skladá v mene všetkých zúčastnených športovcov domáca zjazdárka Giuliana Schenal Minuzzo. Noi giuriamo di partecipare ai Giochi Olimpici come concorrenti leali, rispettosi dei regolamenti che li reggono e desiderosi di gareggiare con spirito cavalleresco per l'onore del nostro paese e la gloria dello sport. Po prvý raz v histórii môžu televízne prenosy z olympijských hier sledovať aj diváci v zahraničí. Obrovský slalom je prvou súťažnou disciplínou zjazdárov. Sú to jediné preteky v alpskom lyžovaní v Cortine, ktoré sa nekonajú v stredisku Tofana, ale na trati Ilio Colli na Monte Faloria. Štartové číslo 6 Anderl Molterer, druhý zo štvorice favorizovaných rakúskych lyžiarov. Jeho krajan Ernst Hinterseer zatiaľ vedie. Molterer, vyučený tesár, je v cieli o 2 sekundy rýchlejší. Neuslavuje, lebo vie, že pôjde ešte Tony Sennler, prezývaný Blitz Kids, Bles z Kitzbühel.
Tony má iba 20 rokov, ale takmer rovnako dlhú prax na svahoch, lebo vraj od 2 rokov radšej lyžuje ako chodí. Nikdy nepremýšľa, ako prejsť bránkou. To musí byť v krvi, hovorí. Trať zvládne s vyše 6-sekundovým náskokom pred strieborným Moltererom. Triumf Rakúska završí Walter Schuster ziskom bronzovej medaily. Medzi štartujúcimi je aj 4 československých lyžiarov. Najlepší z nich, Jaroslav Bohdálek, prejde trať ako 31. najrýchlejší. Iba o stupienok nižšie sa zaradí Evžen Čermák. Kurt Henrich obsadí 36. miesto. Slovák Vladimír Krajňák končí 38. Na štarte slalomu je rekordných 95 lyžiarov z 29 krajín, medzi nimi aj kvarteto Čechoslovákov. Čakajú na nich 2 kolá, ale každé na odlišnej trati. Tá prvá má 80 bránok, druhá až 94. Z československých pretekárov si najlepšie počína Evžen Čermák na 21. mieste. Jaroslav Bohdálek je 29. Kurt Henrich si vyjazdí 36. priečku. Vladimíra Krajňáka v druhom kole diskvalifikujú. Očakáva sa ďalší rakúsky úspech. Bude taký dominantný ako v obrovskom slalome? O víťazstve Tonyho Seilera nepochybuje nik. Ale Rakúšan má po prvom kole iba minimálny náskok, 0,2 sekundy pred Francúzom Adrienom Duvillárom a 0,3 pred Američanom Brooksom Dodgeom juniorom. Ostatní 3 Rakúšania pohoria. Prekvapením prvého kola je priebežné 6. miesto Japonca Chiharu Igai. Pred druhým kolom je všetko otvorené. Duvillár ho vôbec nezvládne a prepadá sa až na 38. miesto. Ani Dodge nezopakuje svoju prvú jazdu a tak mu napokon zostane iba zemiaková medaila za 4. miesto. Naopak, po prvom kole 5. Švéd Stig Solander si polepší. Teraz má 3. najrýchlejší čas a toho vyniesie na bronzový stupienok. Igaja sa postará o senzáciu. Už vie, že skončí pri najhoršom druhý a stane sa prvým športovcom z Ázie, ktorý získa olympijskú medailu v alpskom lyžovaní. Jej lesk bude závisieť od posledného štartujúceho a tým je Tony Seiler. Bles z Kitzbühelu sa zablisne v plnej sile. Jeho náskok pred súpermi vzrastie na celé 4 sekundy. V slalome väčšinou rozhodujú stotiny, na najvýš desatiny. A z tohto pohľadu je Rakúšanov výkon najdominantnejší v histórii olympijského zjazdového lyžovania. Poslednou alpskou disciplínou mužov je zjazd. Jeho dejiskom je opäť stredisko Tofán. Trať patrí medzi najnebezpečnejšie na svete. Strmý nástup, ľadové pasáže, v spodnej časti náročné vlny. Práve na takom teréne sa cíti ako ryba vo vode Tony Seiler. Štartuje ako 14. v poradí. Opäť verný svojej prezývke sa spustí po svahu naozaj ako blesk. Na každom úseku výrazne ukrajuje z času vedúceho Nemca Lániga. Do cieľa príde o takmer 8 sekúnd rýchlejší. Ale na štarte ešte čakajú ďalší výborní lyžiari, vrátane Molterera. Seilerov tímový kolega robí, čo môže. Ale za slávnym krajanom zaostane o 4 sekundy. Ani strieborná medaila z toho nakoniec nie je. Získajú totiž Raymond Fellet.
Pôvodne náhradník vo švajčiarskom tíme vybojuje pre svoju krajinu jedinú medailu v mužskom zjazdovom lyžovaní v Cortine d'Ampezzo. Sailer dosahuje jedinečný triumf. Ako prvý olympionik v histórii vyhráva všetky disciplíny vo svojom športovom odvetví na jedných a tých istých hrách. Československí priaznivci sa tešia z úspechu Kurta Henricha, ktorý v konkurencii 75 pretekárov dosiahne dovtedy druhý najlepší výsledok československého zjazdového lyžovania pod 5 kruhmi, 7. miesto. Evžen Čermák je 17. Obaja reprezentanti zároveň bodujú v alpskej trojkombinácii, ktorá sa v olympijskej Cortine ide ako majstrovstvá sveta. Čermák v nej obsadí 7. miesto a Henrich 8. Vladimíra Krajňáka prenasleduje smola. Po slalome nedokončí ani zjazd. Kým Rakúšania vládnu na strmých svahoch medzi mužmi, v ženských disciplínach už nie sú takí dominantní. S číslom 1 sa na trať obrovského slalomu vydá Ossi Reichertová, členka spoločnej nemeckej výpravy. V nej sú aj športovci Nemeckej demokratickej republiky, lebo Medzinárodný olympijský výbor odmieta oficiálne uznať ich Národný olympijský výbor. Reichertová, strieborná v slalome na predošlej olympiáde, príde do cieľa vo výbornom čase. Ale bude ešte dlho trpnúť, či ju neprekoná niektorá z ostatných 48 súperiek. Jej náskok vydrží aj po jazdách Američanky Andrej Mid-Lorenzovej a Švajčiarky Madeleine Berthodovej, ktoré sa zaradia na delenú druhú priečku. Rakúšanka Thea Hochleitnerová zrejme nie je poverčivá, lebo s číslom 13 predbehne túto americko-švajčiarsku dvojicu. Na trati je však ešte jej tímová kolegyňa Josefína Puci-Frandlová. Tá sa na rozdiel od predošlej trojice dostáva pod minútu a 58 sekúnd, ale na Reichertovú to nestačí. Nemka sa s náskokom 1,3 sekundy stáva olympijskou víťazkou a vybojuje pre Nemecko zlatú medailu, ako sa neskôr ukáže, jedinú na týchto hrách. Na súboje slalomárok je zvedavá aj Sofia Lorenová. Najmä na domáce želiesko v ohni, Giuliano Chenal-Minucov. Tá túži odčiniť až 13. miesto z obrovského slalomu. Po prvom kole to pre ňu vyzerá nádejne. Je tretí. Ale rovnaký čas dosiahne aj sovietská lyžiarka Evgenia Sidorovová. Najlepšiu jazdu v prvom kole predvedie Švajčiarka René Koliarová. Je to veľké prekvapenie, lebo Koliarová sa do výpravy dostáva až tesne pred olympiádou ako úplný nováčik národného tímu. Aj Rakúsko si robí chúťky na prvenstvo. Regina Šepfová zaostáva za Švajčiarkou iba o 4 desatiny. Domáca favoritka Chenal-Minucová pokazí druhú jazdu až 11. časom. Ani Sidorovová nezopakuje svoj výkon z prvého kola a je v ňom len o desatinku rýchlejšia ako Talianka. Na prekvapenie všetkých ju však súčet oboch jazd udrží na bronzovej priečke. Chenal-Minucovej zostane 4. miesto. Rakúšanka Šepfová sa vydá na trať s vidinou zlatej medaily. Lenže na svahu postupne stráca tempo a do cieľa príde až ako 7. najrýchlejšia v druhom kole. Pre Koliarovú sa otvára životná šanca.
Ale nepokazí záverečnú časť súťaže aj ona? Môže ísť na istotu, má pred súperkami slušný náskok. Lenže ona ide naplno. Ako jediná prejde bránkami pod 57 sekúnd. Dve najrýchlejšie jazdy jej prinášajú zaslúžený úspech. Pred striebornou Šepchovou vyhráva viac ako 3 sekundy a bronzovú Sidorovovú zdolá o takmer 5,5 sekundy. Z jazdy je poslednou šancou Rakúšaniek rozšíriť zlatú zbierku ich krajiny, na ktorej má zatiaľ zásluhu výlučne Tony Seiler. Ale rovnaké ambície majú Švajčiarky a bronzová medailistka spred 4 rokov Juliana Šenal-Minucová. Korty nepodá životný výkon Kanaďanka Lucille Wheelerová a dostáva sa na čelo priebežného poradia. Pravda iba do chvíle, kým trať neabsolvuje Madeleine Berthodová. Dvojnásobnej striebornej medailistke z posledných majstrovstiev sveta ujde v Cortine len tesne medaila v obrovskom slalome. Teraz riskuje, ale neprekročí hranicu, ktorú by nezvládla. Do cieľa sa dostane o viac ako o 5 sekúnd rýchlejšie ako Wheelerová a vtedy málo kto pochybuje o jej víťazstve. Iba talianski tifózi sú presvedčení, že Šenal-Minucovej aspoň ten tretí, posledný pokus vyjde. Ale ako sa hovorí, doma je ťažké byť prorokom. Pre taliansku zjazdárku sú svahy v Cortine tuším zakliate a nedokáže zdolať ani Wheelerovú. Stále je však na priebežnej bronzovej pozícii, hoci sa o ňu neskôr musí podeliť s Rakúšankou Hilde Hovherovou. Z ostatných vážnejších súperiek, špecialistiek na zjazd, ich môže ohroziť už len Švajčiarka Frida Dencerová. A tá prebudí Talianku i Rakúšanku z ich medailového sna. Denzerová nepredstihne krajanku Berthodovú, ale o pol sekundy zdolá dovtedy druhú Wheelerovú. Dominancia švajčiarskych lyžiarok je dovršená. Novinkou bežeckých súťaží mužov sú preteky na 30 km. Medzi favoritov tejto disciplíny patria majster sveta spred 2 rokov Vladimír Kuzin s číslom 45 a olympijský víťaz v behu na 50 km v Oslo Finn Veikko Hakulinen. Spomedzi 54 prihlásených bežcov štartuje ako jeden z posledných. Náš Ilia Matouš, ktorý vybieha na trať s číslom 25, sa v silnej konkurencii drží na dočakávanie. Ako jediný Európan mimo Severanov a Sovietov sa dokáže vklíniť medzi 10 najlepších. Na trati predstihne krajana Josefa Prokeša s 19 na drese. Ten dobehne 16. Veterán československého bežeckého tímu Jaroslav Cardal je v Cortine už na svojej 3. olympiáde. Jeho výkon znamená, že celá československá trojica sa zmestí do prvej 18. 26-ročný Švéd Sixten Jernberg, ktorého priezvisko vo voľnom preklade znie Oceľová hora, má po 10 kilometroch lepší čas ako druhý Hakulinen. Všetci 4 Sovieti sa držia za vedúcou dvojicou. Na 20. kilometri nastupuje Hakulinen a vybuduje si 8-sekundový náskok pred Jernbergom. Zo sovietských reprezentantov má najviac síl Pavel Kolčík. Keďže jeho štartové číslo je nižšie, než majú jeho najväčší súperi, dobehne do cieľa ako prvý z nich. Zatiaľ vedie o 1/100 sekundy pred svojím krajanom Šeľuchinom. Jernberg vydáva na trati posledné sily a finišuje časom o minútu 15 sekúnd lepším ako Kolčík. Teraz sa čaká už len na to, či Hakulinen udrží rytmus, ktorý nasadil v poslednej časti pretekov. 31-ročný fínsky vojak nepoľaví zo svojho tempa a pretína cieľ o 24 sekundy skôr než Jernberg. Cortine, okrem novej olympijskej disciplíny behu na 30 km, si diváci musia zvyknúť aj na úpravu najkratšieho behu.
Jeho trať sa z pôvodných 18 skráti na 15 kilometrov a poprvýkrát v olympijskej histórii sa nebudú jeho výsledky zaratúvať do bežeckej časti severskej kombinácie, ktorá bola dovtedy súčasťou tejto disciplíny. Československo postaví 3 lyžiarov. Všetci už majú za sebou úspešnú premiéru na dvojnásobnej trati. Matouš je z nich opäť najlepší na 13. mieste. Ale 36. Jozef Prokeš ani Jaroslav Cardal na 42. mieste svoje výkony spred 3 dní nezopakujú. Oproti pretekom na 30 km sú ako vymenení Nóri, ktorí sa držia v prvej šestke. Brandon dokonca na 5. kilometri vedie s 13-sekundovým náskokom pred Kuzinom a Jernbergom, ktorý za Sovietom zaostáva iba o sekundu. Po ďalších 5 kilometroch sa rozdiel medzi Nórom a jeho najbližšími prenasledovateľmi zvýši na 21 sekúnd. Tentoraz je ním iný sovietský lyžiar, Pavel Kolčin, ktorý predbehne Jernberga i Kuzina. Brandon si udrží rýchlosť a do cieľa dobehne o minútu skôr než jeho krajan, dovtedy vedúci Stoken. Kolčin nedokáže v záverečnom úseku zlikvidovať manko na Brandona. Nepodarí sa to ani Jernbergovi, ktorý štartuje ako posledný z favoritov. Ten stupňuje tempo a po desatinkách sťahuje aspoň náskok sovietskeho súpera. Napokon ho zdolá o 13 sekundy. Víťazný Holger Brandon ako prvý bežec v olympijskej histórii obhájí svoj titul. 26-ročný drevorúbač z Trísilu je v Taliansku mimoriadne populárny, najmä potom, ako sa v tlači objavia jeho fotografie so Sofiou Lorenovou. Hviezda strieborného plátna sa mu symbolicky posadí na kolená. Najťažšia bežecká disciplína, preteky na 50 km, prebieha bez účasti československých lyžiarov. Na Stadio della Neve je mínus 10 stupňov. Servismanom je však od skorého rána horúco pri hľadaní čo najvhodnejšieho vosku. Ostatní sa zahrievajú ako vedie. V 33 člennom štartovom poli nechýba obhajca olympijského zlata Zoslo Hakulinen. Vo výbornej forme sú aj Jernberg a Kolčín. Sovieti majú v zálohe ďalších skvelých lyžiarov, najmä Šeliuchina a Terentiev. Terentiev má najhoršiu východiskovú pozíciu, lebo so štartovým číslom 2 bude prakticky celé preteky bojovať sám so sebou. Oproti tomu napríklad Jernberg, ktorý uzatvára sériu štartov, má svojho veľkého rivala Hakulinena stále na očiach. Je to veľká výhoda, veď sám Švéd pred pretekmi vyhlási, že zvíťazí ten, kto pôjde ako posledný. Je čudo, že tón udáva práve on. Po 10 kilometroch má 15 sekúnd dobru pred Hakulinenom a 23 sekúnd pred Šeliuchinom. Na značke 30 km vedie pred Fínom o 38 sekúnd. Na tretie miesto sa medzi tým prepracuje Terentiev. Výborne beží aj Kolčín. Onedlho tu bude posledný úsek trate. Jernberg má náskok už 62 sekúnd pred Hakulinenom, za ktorým Terentiev zaostáva o 1 sekundu. Hakulinen je známy svojim rýchlym záverom a mnohí diváci sú presvedčení, že si vďaka nemu vybojuje ďalšie víťazstvo. Fín naozaj zvýši tempo a je zatiaľ prvý pred Sovietom. Ale ukáže sa, že na Jernberga jeho výkon ani zďaleka nestačí. Švédovú dominanciu dokazuje takmer 1,5 minútový rozdiel medzi ním a Hakulinenom. Jernberg tak svoju predštartovú predpoveď naplní do bodky. Poslednou disciplínou mužského bežeckého lyžovania je štafeta na 4x10 km.
Československo reprezentujú Jozef Prokeš, Ilie Matouš a premiérovo aj Emil Okuliár. Vlastimil Melich už má na konte štart v severskej kombinácii vo svojej hlavnej disciplíne. Toto kvarteto si napokon pobeží po 8. miesto zo 14 štafiet. Fyodor Terentiev, ktorý iba 2 dni predtým vydá množstvo síl v 50-kilometrovom maratóne, má pri prvej výmene viac ako 1,5 minútový náskok pred Fínom Huruom. Noor Brunsven odovzdáva na 3. mieste. Sovieti zásluhou Kolčina zvyšujú svoj náskok pred Fínskom a ešte viac pred Norskom. Druhého člena ich štafety Olsena, nezvyknutého na ostré alpské slnko, totiž prudko spomalí syndróm snežnej slepoty. Na 3. miesto sa tak prebojujú Švédi zásluhou Samuelsona. Nikolaj Anikin udrží Sovietsky zväz na 1. mieste, ale Fíni stratu za ním o pár desiatok sekúnd znížia. Sovietsky náskok je však stále dostatočný, až 2-minútový, hoci finišman Vladimír Kuzin na týchto hrách naozaj nie je v optimálnej forme. Za Fínov beží na poslednom úseku Hakulinen. Švédi pošlú na rozhodujúce kilometre Jernberga. Fín beží ako o život a neustále zmenšuje stratu za Kuzinom. Jernberg sa pokúša dobehnúť aspoň Hakulinena, ktorý má pred ním minútový náskok. Lenže jeho tempo je takmer identické a tak ho nedostihne. Ani Fín Kuzina. Ten dobehne do cieľa s minútovým náskokom pred Hakulinenom a viac ako 2-minútovým pred Jernbergom. Sovietská zlatá medaila je prvá v olympijskej histórii, ktorú nezíska štafeta z Fínska, Švédska alebo Norska. Lyžiarky bežkyne majú premiéru na olympijských hrách až v roku 1952. Preteky na 10 kilometrov vtedy ovládnu Fínky so všetkými 3 medailami a spolu s ostatnými severskými štátmi nepustia nikoho do prvej polovice výsledkovej listiny. Ale vstupom Sovietskeho zväzu na olympijskú scénu už bežecké súťaže nebudú ich jasnou záležitosťou. Suomi majú v nominácii až 3 pamätníčky svojho veľkého úspechu v Osle. Silu Sovietok naznačuje hneď ich prvá pretekárka Anna Kálesteová, ktorá absolvuje trať v zatiaľ najrýchlejšom čase. Radia Jerošinová, ďalšia zo sovietskej zostavy, sa ako prvá dostáva hlboko pod 39 minút. Tým ostatné súperky zatiaľ nedokážu pokoriť ani 40-minútovú hranicu. Po nej sa to podarí až Aleftine Kolčinovej, manželke medailistu Pavla Kolčina, ktorá sa dostáva na 2. miesto. A to ešte na trať vybieha Ľubov Kozyrevová, úradujúca majsterka sveta v tejto disciplíne z roku 1954. Onedlho predstihne aj našu reprezentantku Olgu Krasilovú číslom 26, ktorá štartuje 6 miest pred ňou. Krasilová napokon dobehne 25. Zo štvorice československých lyžiarok sa najlepšie darí Eve Lauermanovej, ktorá skončí 14. Libuša Patočková je 19. a Eva Benešová obsadí 28. priečku. Kozyrevová ide ako dobre naolejovaná mašina a v cieli jej namerajú o 500 sekundy lepší čas, ako má Jerošinová. Obraz absolútneho sovietskeho úspechu naruší Švédka Sonja Ödströmová, ktorá odsunie z bronzovej priečky Kolčinovi. Nikto nepochybuje o tom, že s takými pretekárkami, ako má Sovietsky zväz, nie je väčšieho favorita v štafete na 3x5 km, ktorá má na olympijských hrách premiéru. Medzi 10 družstvami je aj československá trojica Eva Benešová, Libuša Patočková a Eva Lauermanová. Vybojuje si 6. miesto. Sovietsku štafetu na 1. úseku zastupuje Ľubov Kozyrevová, ktorej sa snažia aspoň ako tak držať Fínka Polkunenová
a Norka Brusvenová. V tomto poradí nasleduje prvá odovzdávka, na ktorej má sovietská štafeta takmer pol minútu k dobru. Kolčinová prebehne svoj úsek dokonca ešte rýchlejšie ako Kozyrevová, ale náskok Sovietiek sa nielenže nezvýši, ale zásluhou skvelého behu Fínky Hieta Miesovej sa scvrkne na púhých 6 sekúnd. Na záverečný úsek vybieha ako prvá Radia Jerošinová, strieborná medailistka z behu na 10 kilometrov. Fínky postavia piatu z tejto trate Siiri Rantanenovú. Na papieri sa teda všetko zdá jasné, ale Rantanenová na to nemyslí. Pomerne rýchlo dobehne vedúcu pretekárku, dokonca sa na chvíľu dostáva pred ňu. Jerošinová sa spamätá a opäť získava vedenie. Lenže húževnatá Fínka sa nevzdá. 1800 metrov pred cieľom necháva Jerošinovú znovu za sebou a každým záberom sa jej nenávratne vzdialuje. V cieli je z toho až 27-sekundový náskok a nečakaná zlatá medaila pre Suomi. Pre favorizované Sovietky je druhé miesto sklamaním, hoci v Cortine dosiahnu vo svojich súťažiach najlepšiu medailovú bilanciu zo všetkých. Fínky sa stávajú prvými víťazkami olympijskej štafety žien v histórii. Ak má mať v niektorom športovom odvetví domáce Taliansko takmer istú medailu, potom sú to boby. Posádka Lamberto Dalla Costa a Giacomo Conti už niekoľko rokov trénuje na olympijskej trati v lokalite Ronco na okraji Cortiny a ich stroj má nový revolučný dizajn. Nie väčších adeptov na víťazstvo. Možno len druhá talianska posádka Eugenio Monti, Renzo Alvera sa im výkonnosťou približuje. Dalla Costa i Conti sú bývalí vojenskí piloti, trénovaní na bleskové reakcie pri vysokých rýchlostiach. Len čo absolvujú prvú zo 4 jazd, je jasné, že ak ich nepostihne havária, ich víťazstvo je isté. V každom ďalšom kole si svoje postavenie upevňujú najrýchlejšími časmi a v konečnom súčte zdolajú druhý taliansky dvojbob o 0,5 sekundy. Tretí Švajčiari Angst a Warburton zaostanú za víťazmi o priepasných 6,5 sekundy. Okrem prvej zlatej medaily na olympiáde v Cortine, tak Taliansko získava aj striebro. Kým súťaž dvojbobov jednoznačne ovládnu domáci, v pretekoch štvorbobov sa situácia vyvíja odlišne. V nich sú najväčšími favoritmi Švajčiari. Ich prvá posádka, vedená dvojnásobným olympionikom Francom Kapusom, súťaží v Cortine v tom istom zložení ako pri minuloročnom víťazstve na majstrovstvách sveta. Skvelé obsadenie má aj druhý švajčiarsky bob s pilotom Maxom Angstom, ktorý ohromí súperov najrýchlejším časom v prvom kole. To vyjde aj posádke bobu Taliansko 2, ktorá sa pod vedením Eugenia Montiho dostáva na druhé miesto. Ale potom už úradujú favoriti na čele s Kapusom, po prvom kole až štvrtý, ktorí vyhrajú všetky 3 nasledujúce jazdy a zvíťazia pred Talianskom 2. Bronz si napokon vybojujú Američania vedení Artom Tylerom. Franz Kapus završí svoju kariéru ako najstarší bobista v histórii, ktorý získa olympijské zlato. Jediný Slovák, brankár Jan Jendek z bratislavského Slovana, sa dostane do 16-členného reprezentačného výberu hokejistov, ktorých vedie tréner Vladimír Bouzek. Československo má výborný vstup do turnaja. V prvom zápase kvalifikačnej skupiny zdolá Spojené štáty 4-3. V ďalšom stretnutí proti Poľsku, jasnému outsiderovi, dostane príležitosť Jendek. Ale olympijská premiéra sa mu nevydarí. Podceňovaní Poliaci mu strelia za 23 minút 3 góly a Jendeka strieda vodička. Z črtajúcej sa poľskej senzácie nie je nič. Československo nakoniec vyhrá jasne 8-3 a postupuje do 6-člennej finálovej skupiny.
Proti Kanade obhajcovi zlata hrá veľmi dobre Vaňkov útok s proškom a návratom na krídlo. Práve 2 gólmi Zdeňka Návrata vedie československé mužstvo na začiatku druhej tretiny 2-1. Kanaďania onedlho vyrovnajú a strhnú iniciatívu na svoju stranu. Ich tlak vyústí do ďalších 2 gólov. Keď Panduček zníži, črtá sa šanca na obrat. Ale v poslednej tretine sa Bouskovi zverenci nedokážu presadiť ani raz, kým Kanaďania zmenia skóre ešte 3-krát. Napriek prehre 3-6 nikto z československých fanúšikov nemôže vyčítať mužstvu nedostatočnú bojovku. Za to ďalšia prehra 0-5 zo Švédom prichádza po veľmi odovzdanom výkone. Nevýrazný prejav československého tímu pokračuje aj v súboji so Sovietským zväzom. Nepomôžu ani zmeny v zostave. Po 2 tretinách je prakticky rozhodnuté. Skvele hrajúci súper vedie 5-1. V poslednej 20-minútovke sa naši hokejisti síce trochu spamätajú, ale podarí sa im iba kozmeticky upraviť svoju prehru na 4-7. V hradoch uspokojí len obranca Karel Buch, ktorý strelí 3 zo 4 československých gólov. Po prehre s Američanmi 4-9 nepomôže mužstvu ani víťazstvo 9-3 nad Nemeckom, jediné vo finálovej skupine, dostať sa vyššie ako na 5. miesto. Je to dovtedy najhorší výsledok československého hokeja v histórii olympijských turnajov. Sovietsky zväz má na konte plný počet bodov. Kanada stratí 2 po prehre z USA. Ale pre Javorové listy ešte nie je turnaj stratený. Na obhajobu titulu však potrebujú víťazstvo nad Sovietmi najmenej o 3 góly a k tomu ešte aj zaváhanie Američanov v ich poslednom zápase. Zámorskí hokejisti sa chcú presadiť svojou fyzickou priamočiarou hrou, Sovieti technickým a rýchlym hokejom. Stav je takmer do polovice zápasu bezgólový. Skóre sa mení až v 28. minúte zásluhou Krylova. Hneď na začiatku poslednej tretiny prekoná Kuzin brankára Vúdola po druhý raz. Hráči z kolísky hokeja do konca zápasu nenájdu recept na brankára Pučkova. Vo veľmi stručnom zozname doterajších víťazov olympijských turnajov, pozostávajúcom iba z Kanady a Veľkej Británie, sa objaví nové meno. Sovietsky hokej potom na dlhé 10 ročia ovládne svetovú amatérskú scénu. V Cortine sa poslednýkrát v olympijskej histórii konajú krasokorčuliarske súťaže pod holým nebom. V kategórii mužov reprezentuje Československo Karol Divín, bronzový medailista z Európskeho šampionátu 1955. Náš 19-ročný reprezentant je po povinných cvikoch 5. Pred ním je iba trojica favorizovaných Američanov. Ronnie Robertson, súrodenci Jenkinsovci David a Hayes a úradujúci majster Európy Francúz Alain Giletti. Divín vo svojej voľnej jazde ako jediný Európan skočí dvojitého Axel Pausera. V závere jazdy ho pád pripraví o vyššie hodnotenie a tak zostane na 5. mieste. Je to najlepší individuálny výsledok československej olympijskej výpravy v Cortine. Po Gilettim je Divín druhým najlepším Európanom v súťaži, v ktorej dominujú Američania. Ako odpozoruje sám Divín, základom ich výkonov je výborná fyzická pripravenosť. Divínovi pripomínajú na ľade gymnastov pri prostých. Vo voľnej jazde ilustruje tieto atribúty jazda najlepšie Ronnie Robertson. V nej dosiahne 2. miesto, rovnaké ako v povinných cvikoch, a odrazí tak útok svojho krajana Davida Jenkinsa. Ten napokon príde aj o striebro. Ale zostane to v rodine, lebo posuny na medailových stupňoch zapríčiní jeho starší brat Hayes, trojnásobný majster sveta a po povinných cvikoch vedúci pretekár.
Jeho voľná jazda je síce jednoduchšia než Robertsonova, ale všetky jej prvky predvedie dokonale. O držiteľovi olympijského zlata je rozhodnuté. Navyše, Američania obsadia všetky 3 medailové stupne. Aj v súťaži žien sú favoritkami Američanky. Dvojnásobná majsterka sveta a strieborná medailistka z poslednej olympiády Tenley Albrightová a o hlavu nižšia Carol Hayesová. Najväčší vplyv na umiestnenie majú povinné cviky. Predpísané figúry Hayesová rysuje veľmi pozorne, vie, že od nich závisí až 60% bodového hodnotenia. Ale Albrightová vykreslí paragrafy ešte lepšie a ujíma sa vedenia. Z ostatných súperiek sa k tejto dvojici najviac priblíži úradujúca majsterka Európy, iba 15-ročná Rakúšanka Ingrid Wendlová, ktorá napokon získa bronzovú medailu. Jedinú československú reprezentantku v súťaži, Jindru Kramperovú, nezachráni po druhých najhorších povinných cvikoch ani v celku vydarená voľná jazda a skončí predposledná spomedzi 22 súťažiacich. 16-ročná Hayesová sa snaží zúročiť svoju skokanskú formu z tréningu. Ale vo svojom poslednom vystúpení nedokáže vždy zladiť svoj prejav s hudbou. Striebornú pozíciu si však udrží a ak Albrightová zaváha, možno aj polepší. Skúsená Američanka sa nedá vyviesť z rovnováhy a predvádza dokonalú symbiózu pohybu s hudbou. 8 z 11 rozhodcov ju dáva na prvé miesto. Medaily Hayesovej a Albrightovej podčiarkujú dominanciu USA. Americkú prevahu dokážu Európania zlomiť až v posledný deň krasokorčuliarskeho programu súťaži párov. Najlepšia dvojica Spojených štátov Barbara Wagnerová a Robert Paul končí na 5. mieste. Ešte pred začiatkom súťaží európski odborníci kritizujú americké a kanadské páry, že niektoré z ich dvíhaných figúr porušujú pravidlá. Severoameričania majú pocit, že ich pretekári sú preto hodnotení horšie. V ich názore ich utvrdí udalosť, ktorá vzbudí divácke vášne. Stane sa tak po vystúpení nemeckého páru Marika Kiliusová a Franz Ningel, ktorá nasleduje po voľnej jazde úradujúcich majstrov sveta Francis Defauovej a Norrisa Bowdena. Kanaďania predvedú excelentný výkon, hoci poslednú figúru stihnú až po skončení hudby. Nemecký rozhodca ich zaradí až na 3. miesto a svojich krajanov na 2. Diváci sa búria. Súťaž musí byť prerušená na 45 minút, kým sa publikum upokojí a vyčistí sa ľad. Kanaďania napriek rozhodcovskému fopa aj tak vedú. Nepreskočí ich ani maďarský pár Mariana a László Nagyovci. Súrodenci, teraz už trojnásobní olympionici, zopakujú svoje umiestnenie z Osla v roku 1952 a získajú ďalšiu bronzovú medailu. Zamýšľať karty už môžu iba aktuálni majstri starého kontinentu, Rakúšania Sisi Schwartzová a Kurt Opel. Po ich voľnej jazde všetci so zatajeným dychom čakajú na známky. Rozhodcovský verdikt je neobyčajne tesný v prospech európskej školy. Zlato teda patrí Rakúsku a striebro Kanade. Aj v tejto súťaži má Československo zastúpenie. Viera Suchánková a Zdeněk Doležal predvedú technicky vyspelú jazdu. Lenže od strieborných medailistov z majstrovstiev Európy spred roka sa čaká lepšie umiestnenie než konečná 8. priečka. Ale aj tak je to druhý najlepší individuálny výsledok československých olympionikov v korčule. Rýchlokorčuliari to majú na štart svojej disciplíny zo všetkých športovcov najďalej.
na jazero Lago di Misurina, 18 km od Cortiny. Dunajšia trať je neobyčajne rýchla. Sovietský korčuliar Evgenij Grišin na nej hneď v prvý deň súťaží vyrovná svoj necelý týždeň starý svetový rekord na 500 metrov, ktorý sa zrodil na tej istej dráhe. Ku Grišinovmu výkonu 40,2 sekundy sa priblíži iba jeho krajan Rafael Grač, ktorý za ním zaostane o 4 desatiny. Česť najúspešnejšej krajiny v tomto športe do príchodu Sovietov zachráni bronzovou medailou Nór Alf Jestvan. Grišin utvorí svetový rekord aj pri svojom ďalšom olympijskom víťazstve, tentoraz na 1500-metrovej trati. Spolu s ním získa zlatú medailu i jeho krajan Jurij Michajlov, ktorý vyrovná ešte čerstvý Grišinov zápis do svetových análov. Bronz patrí Fínovi Toivovi Salonenovi. Ak na jedinej prírodnej dráhe v Československu nemrzne, Jaroslavovi Doubkovi musí pred hrami v Cortine vystačiť popri obyčajnom zimáku aj asfaltka a tréning na kolieskových korčuliach. V tom čase sú u nás novinkou. V Cortine si v šprinte na 500 metrov počína najlepšie jeho kolega Bohumil Jauris na 17. priečke. Veterán Vladimír Kolář skončí 28. a sám Doubek 30. V pretekoch na 5000 metrov sa z československých reprezentantov predstaví len Kolář na solídnom 13. mieste. Pokračuje prevaha sovietských pretekárov, ktorí opäť berú 2 medaily, vrátane zlatej zásluhou Borisa Šilkova, svetového rekordéra na tejto trati. Olega Gončarenka odsunie o 80 sekundy zo strieborného stupienka na bronzový Švéd Sigge Eriksson, majster sveta vo viacboji zo šampionátu 1955. Až posledný deň rýchlokorčuliarských súťaží pripomenie časy, keď na ľadových ováloch ešte nekrúžili sovietski reprezentanti a dominovali na nich Škandinávci. Po výkone Gončarenka, ktorý na 10 000 metrov utvorí olympijský rekord, ešte panuje presvedčenie, že nová superveľmoc v tomto športe poberie v Cortine všetky tituly. Ale Nór Knud Johannessen, strieborný z ostatných majstrovstiev sveta na tejto trati, vezme Gončarenkovi olympijský rekord o viac ako 6 sekúnd. Šanca na 3. olympiádu po sebe, na ktorej nórski korčuliari získajú aspoň 1 zlatú medailu, stále žije. Švéd Sigge Eriksson, úradujúci majster sveta a Európy z roku 1955, však stlačí hranicu olympijského rekordu ešte o sekundu a zabezpečí pre 3 korunky najvyšší piedestál. Toto sú jediné rýchlokorčuliarske preteky v Cortine, ktoré nevyhrá Sovietsky zväz. Československo si zásluhou Koláža odnáša 14. miesto. Bohumil Jauris je 26. Preteky v severskej kombinácii sa v Cortine predstavujú v novom formáte. Druhá časť súťaže, ktorou býval beh na 18 km, sa jednak ide na kratšej 15-kilometrovej trati, ale hlavne organizuje sa samostatne a nie v rámci súťaží bežcov na lyžiach. Práve v behu zlyhá sovietský pretekár Jurij Moškin, ktorý po skokoch senzačne vedie. V doterajšej histórii pretekov z družinárov obsadzujú stupne víťazov výlučne severani. Priebežne druhé miesto si vyskáče Nór Sverre Stenersen a tretie Švéd Bengt Eriksson. Takže tradícia sa napriek sovietskému prekvapeniu na mostíku nemusí prerušiť ani teraz. Československí združenári, ktorí figurujú po skokoch až v druhej polovici 35-členného štartového poľa, patria v bežeckej časti k najrýchlejším. Vlastimír Melich je 4., Vítězslav Lár 5. a Josef Musser 13.
Všetci traja napríklad dosiahnu lepšie časy ako Eriksson, ktorý napriek slabému behu získa striebro, vďaka výborným skokom. Ale najlepšiemu z našich Lárovi stačí skvelý výkon v bežeckej stope iba na 12. miesto v celkovom poradí. Melich skončí 18. a Nusser 22. Relatívne priemerné, ale vyrovnané výsledky prekvapujúco zabezpečia Poliakovi Františkovi Gonšenicovi Groňovi 3. miesto. Zo všetkých združenárov si formu najakurátnejšie načasuje Stenersen. 29-ročný rodák z Malselvu sa po druhom mieste na mostíku a po víťazstve v behu zaslúžene stáva olympijským víťazom v severskej kombinácii. Dejisko súťaže v skokoch na lyžiach z Veľkého mostíka Trampolino Italia. Pre Nórov by bol skôr príhodnejší názov Waterloo. Najlepší pretekár krajiny, ktorá od olympijskej premiéry tejto disciplíny získala všetkých 6 zlatých medailí, sa totiž ledva zmestí do prvej desiatky. Súťaž ovládnu Fíni. Dôvod je prostý. Prešli na nový, aerodynamickejší štýl s rukami pri tele, kým Nóri zmeškajú vlak a skáču starým spôsobom, s rukami vystretými dopredu. Novú techniku, ktorá pomáha skokanovi znížiť odpor vzduchu, si do olympiády stihnú dobre osvojiť aj Nemci, a tak do bojov o medaily reálne zasahujú iba tieto dve krajiny. Po prvom kole vedie Harry Glass z východonemeckého Klingentálu skokom dlhým 83,5 metra. V druhom kole vyrazí dých všetkým súperom Fín Antti Hyvärinen. Doletí na značku 84 metrov. Je to najdlhší skok dňa. Už ho nikto neprekoná. Dovtedy vedúci Glass prehrá aj súboj o druhé miesto s ďalším reprezentantom Suomi, Kalakorpim. Krajina tisícich jazier má v prvej desiatke všetkých 4 lyžiarov, Nemci 3. 23-ročný rodák z Rovaniemi, Hyvärinen, je prvým skokanom v olympijskej histórii, ktorý preruší nadvládu Nórska. Svoje želieska v ohni má na skokanskom mostíku aj Československo. Mojmír Stuchlík a Jáchym Bulín sú pod 5 kruhmi nováčikmi. Stuchlík po prvom kole 24. si v druhom pohorší a skončí na 28. priečke. O 4 roky mladší Bulín naopak predvedie lepšie svoj druhý skok, ale svojho krajana nepredbehne. Vo výsledkoch figuruje tesne za ním 29. Československá výprava vychádza po druhýkrát po sebe medailovo na prázdno. 5. miesto Karola Divína je príjemným prekvapením, no tá istá priečka hokejistov naopak veľkým sklamaním. Najúspešnejšou krajinou v Cortine sa stáva nováčik na zimných olympijských hrách Sovietsky zväz. Jeho športovci si odnášajú takmer štvrtinu všetkých medailí, 16, z toho 7 zlatých. Až na 7. mieste končí Nórsko, veľmoc v zimných športoch, ktorá však stále zostáva na čele historickej medailovej bilancie z bielých olympiád. Hry v Cortine historici niekedy označujú za hranicu medzi klasickými a modernými. Je to prvá televízna olympiáda, čo výrazne zvyšuje medzinárodný dosah podujatia a popularitu zimných športov. Vyrastie nová, moderná infraštruktúra, špeciálne postavená pre tento účel. Napríklad prvý raz v histórii sa použije umelá ľadová plocha pre rýchlokorčuľovanie a krasokorčuľovanie. K dispozícii sú moderné časomiery, štartovacie systémy a rozhodcovská technika.
Hoci sa hry konajú v čase naplno rozvinutej studenej vojny, podujatie prebehne bez konfliktov. Z Cortiny sa tak nerušene ozýva echo priateľstva a spolupráce medzi národmi napriek tomu, že aj na športových bojskách ide každému o zdolanie súperov a o víťazstvo.